Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, kde si ukážeme, ako zmeniť meno na SFGame. Nie ako úplne zmeniť meno na SFGame, ale meno vám to teda aspoň trošku zmení. Takže otvoríme si SFGame, meno si napíšeme, ale napíšeme ho trošku inak. Napíšeme ho nejak takto, napríklad veľké, malé, veľké, malé, veľké, malé. Hej, a tu máte ako svoje meno. Raz dáte veľké písmeno a raz malé. Heslo musíte zadať také, ako máte stále. Také, to je rovnaké. Žiadna zmena písmen. Ani nič, lebo by sa vám to možno neprihlásilo. A teraz si dáme proste postavu. Klikneme na postavu. Tak, a vidíte, mám zmenené meno, ale vo sieni slávy mi to ukáže ako normálne malým. Ale na postave sa vám aspoň zmení meno, čiže je to dobré. Takže ak by chcel niekto možno na vás zautočiť, tak by bol možno z toho zmetený. No dobre, nevadí teda. Tak to je z dnešného videa asi všetko. A vidíme sa pri ďalšom. Čaute.